Sláva na veky Bohu. Milí bratia a sestry, počuli sme slovo Kristovo, slovo Ježiša Krista o tom, že ako sa máme modliť. Kto z vás si pamätá, ako sa volá modlitba, ktorú nás naučil Syn Boží? Ako sa volá modlitba, ktorú nás naučil Boží Syn? Kto, ako sa volá tá modlitba? Teraz sme ju čítali. Oče náš, áno, Oče náš. Teraz sme ju čítali. No a pri modlitbe Oče náš, pri modlitbe Oče náš, nemyslíme iba na seba, ale na všetkých. Nehovoríme iba Oče môj, ale hovoríme Oče náš, lebo Boh je stvoriteľom všetkých ľudí. A my sa modlíme za dobro pre všetkých ľudí. Preto sa modlíme Oče náš. Všetkých ľudí považujeme za Božie deti, za Božie stvorenie. A sa s láskou, s úctou modlíme aj za ne. Ďalej sa modlíme, ktorý si v nebesiach. Kde môže Boh prebývať? No, v nebi. A kde môže mať človek nebo? Povedzte mi, kde môže mať človek nebo? Nebo môže mať hore v nebi. No, aj môžeme mať aj blízko. Kde môžeme mať blízko seba nebo, v ktorom prebýva Boh? Kde môže prebývať Boh? Úplne blízko nás. Úplne blízko nás. Pri nás. Zem. No, pri nás. A kde pri nás? Zem. Kde pri nás? Pri zemi. No, pri zemi. Úplne blízko. Kde môže byť? Tu na zemi. Úplne blízko pri nás. A kde môže byť? Úplne najbližšie. Keď sa modlíme, kde máme Boha? Keď máte kríža. V duši, výborne, tu som teraz počul výbornú odpoveď. V duši, v srdci našom. A naša duša, naše srdce môže byť tiež nebom, ako trónom Božím, ktorom Boh prebýva. Nedá sa Boha vtesnať do žiadnej budovy, ale dá sa ho vtesnať do srdca človeka, do ľudského srdca. Tu môže v našom srdci, v našej duši Boh prebývať. Ktorý si na nebesiach. Posväť sa tvoje meno. Povedzte mi, ako môžeme posvetiť Božie meno? Keď Boh je svätý, tak aj tak, aj tak. Ale môžeme predsa urobiť niečo pre Jeho slavu. Čo môžeme urobiť pre Jeho slavu, aby Jeho meno bolo oslavované? Modliť sa. Modliť sa, áno. A ešte? Byť pokrstený. Ešte? Čo môžeme urobiť, aby Boh bol oslavovaný? Môžeme urobiť kostol, dobre. Veríte Bohu a modlíte sa. Vierou a modlitbou, výborne. Ešte. Aby ľudia oslavovali Boha. Čo môžeme ešte pre to urobiť? Slávnosť. Slávnosť, dobre. Sviatok, ešte. A na slávnosť vypijete pohári červeného vínka. Trošku vína si môžeme vypiť, áno. Na Božiu slavu. A ešte, čo môžeme urobiť na Božiu slavu? Aby ľudia svetili, oslavovali Jeho meno, Božie meno. Čo môžeme my, kresťania, urobiť, aby ľudia si vážili Boha, aby mali radi Boha? No. Výborne, dobrý skutok. Čiže my, kresťania, máme robiť dobré skutky a ľudia si povedia, keď ten Kristus, ktorý je Bohom kresťanov, ich naučil robiť také dobré veci, tak on, nech mu bude sláva. Nech mu bude sláva a chvála. Čiže svojim dobrým životom môžeme dosiahnuť, aby ľudia si Boha ctili, aby ho mali radi. Keď my budeme ľúbiť druhých a budeme sa správať pekne, tak ľudí pritiahneme aj k Bohu, lebo si povedia, ten ich Boh je dobrý, keď ich tak naučil. No, posväť sa tvoje meno. Príď tvoje kráľovstvo. Jeho kráľovstvo sme už spomenali, nebeské kráľovstvo má byť hlavne v našej duši, vnútri našom, v našom srdci. Tak je v našom duši, lebo my sa keď zmodlíme, tak len jeho kráľovstvo spomenáme. Áno, ale to kráľovstvo môže byť aj v našom vnútri. Tak Kristus učil, Bože kráľovstvo je vnútri vás. Pri tvoje kráľovstvo, buď tvoja vôľa. Vidíte, pozrite, nechceme buď po našom. Neprosíme, buď, že by bolo všetko po našom, ale nebude Božia vôľa.
To je veľmi dôležité. Nechcieť všetko, že by bolo po našom, ale nech bude ako Boh. Ako Boh si praje, ako Boh si želá. Buď tvoja voľa, ako v nebi, tak aj na zemi. Čiže ako v našom vnútri, aj v tele, aj v duši. Aby bola Božia voľa. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Čo môžeme mať za pokrm, okrem chleba a jedla? Čo môžeme ešte mať pre dušu? Aký pokrm môže mať duša? Okrem telo má jedlo a duša sa čím živí? Duša, čím sa môže živiť? Aby nebola hladná, aby žila. Čím sa môže živiť? Áno, Ježišom, to znamená svätým prijímaním. Na svätom prijímaní do svojho srdca a tým sa živí duša. A takisto aj v modlitbe s ním rozprávame a môžeme tiež dostať pokrm pre dušu. A ešte Božie slovo, ktoré teraz práve hovoríme, nerozprávame tu svoje slovo, ja vám nerozprávam svoje názory, ale vám čítam Kristovo evanjelium, Božie slovo. A tým sa tiež živí naša duša. Odpusť nám naše viny, naše dlhy, lebo naše sú hriechy. A ostatné nech bude Božie. Nech bude Božia vôľa, nech bude Božie kráľovstvo, nech bude Božie meno oslavované. Ale my sa modlíme za naše hriechy, aby nám Boh odpustil. Ale Boh nám odpustil len vtedy, keď aj my odpustíme. Je svojim vinníkom. Čiže keď my odpustíme, aj nám bude odpustené. Všetko odpúšťajte. A vtedy aj Boh nám odpustí. Zbav nás od zlého a neuved nás do pokušenia. Čiže ešte sa modlíme, aby nás Boh zbavil od zlého. Kto je to zlý? Kto vie, kto je zlý? Čert? Áno, čerta voláme ešte ako inač. Mikuláš. Nie. Mikuláš je svätý a dobrý človek. A kto je čert? Mikuláš. Zlý, kto je zlý? Diabol, výborne. Diabol, diabol. A ešte ako voláme diabol? Lucifer. Ešte ako voláme diabol? Lucifer, diabol, satan. Lucifer a satan, áno. S ním nikdy nemajte nič spoločné, lebo Lucifer, satan vás zabije. Postupne vás privedie do nešťastia, až vás nakoniec zničí. Čiže s ním nemajte nič spoločné. Ešte vám poviem nakoniec jednu veľmi dôležitú taký príbeh. Naozajstný príbeh, ktorý som počul, ktorý sa stal. Jeden duchovný otec prišiel do jedného chrámu, kde spievali. Ale medzi spevákmi bola jedna taká akoby dirigentka, ktorá veľmi všetkých kritizovala a sa zlostila a nadávala, pero hodila o zem, knižku odhodila a sa správala tak škaredo. A ten duchovný otec ju odsúdil. A si pomyslel, že je nedobrá a že je zlá. A išiel domov a ešte si tak hundral po dvore, si hundral, že aká bola tá dirigentka zlá. A viete, čo sa mu stalo? Viete, čo sa mu stalo? Čo sa stane človeku, ktorý usudzuje? Vstúpil na klinec, klinec mu pretichol nohu a týždeň nemohol chodiť. A potom sa mu to pomaličky začalo hojiť. To sa mu stalo, lebo škaredo si pomyslel o druhom človeku. A tak aj my nemáme rozmýšľať, my škaredo o nikom, aj keď takto zle robí, to on má hriech. A Bohu sa bude zodpovedať a Bohu bude zdávať účet, že čo on zle robí. Ale my nemáme súdiť druhého, lebo tým my si len ubližíme. My si ubližíme. No a tak potom sa jej ospravedlnil, dirigentke, prepáč mi, aj ona sa ospravedlnila jemu a povedala, že sa bude snažiť už byť dobrá. Čiže prepačenie vždycky pomáha ľuďom, že by mali sme pekné vzťahy medzi sebou. Takže netreba odsudzovať a treba si vždycky odpustiť, prepačiť navzájom jeden druhému. Vtedy bude Boh s nami. Sláva Isusu Christu.